Pri ďalším videjku a moja babka zase ide otvoriť labubáčka. No ide. Oh my. Je tam kartička? Není. Pozrite na ten obal, vnútri je kartička. Není. Vnútri je kartička, počkaj. Ja to rozprosím. A ukážem to ešte na kameru. Je to Big Into Energy. Počkaj, ale tady sú to zixe, počkaj. Môžeš. Také zixe, no. Ne, počkaj, tady. Takže tak. Ježiš. Oh my. Pozri, babi. Poď. Oh. Šmore, to je cute. A potom... To môže mať ako náramok, ale to je na labubáčka. Bo uvidíte. Však to je náramok. No, ale to labubu. Ak sa vám toto videjko... To nič. To zabudla. No? Tak ak sa vám toto videjko páčilo, nezabudnite hodiť like a odber. No, to nevím.